Tretia čas. Neviem, koľko je, že či už prešiel náš limit. Neviem, koľko je. Koľko je, Maťa, hodín? Pozri sa. Takže tak. Takže takto. Robíme copiky a pôjde sa von. Pôjde sa von. Áno, Maťka? Nie, nie. Takže super, máme prvý copánek. Super. Mámo, ja už chcem von. Jo, ideme. Bude... Treba vyvenčiť psa. Jo. Jo, psa. Počkaj, ale však my žiadneho nemáme. Máme. Tak jak ho chceš venčiť? Čo to propalo? Neboj neprekročiť čáru. Ne. Kamaško. Maťas. Počkaj, ty máš na blbotném banku, že máš na číru, jo. Nakrylo, že? To napravím. Sič, ukáž. Teraz je to dobrý. Počkaj, odfotíme sa. A takto sa fotím. Konkrétne ľudia, koľko hodín ideme kúknúť? 15:54. 54, 6 minút. A máme počelinke. 6 minút a ideme spať. Počkaj, ale my sme mali hrať do 50, lebo my sme začínali skorej. Náš čas je preč. Mám nakrylo copanek. Tak ešte dáme tých 6 minút. Tu už mám nakrylo copánky. Tuto sa mi aj niečo stalo, takže asi tu hore dokonalím copánku. Tak čo, podajú sa mi copiky? Ak áno, daj like. No. Odber. Tento Ak nie, máš. tak daj Tento máš, like. začínaš tento. Aha, super. Všimla si, Maťka. Už koľko vylukáš? 3 minúty. Keď je čas, tak prestaň, ako mám toto búrať. Na schvál zasa. Takže copánky sú hotové a Neťahaj ho. idem hrať basket. Postráš to. Ani na ňo nevie. Ale Kubo, pozri. Kubo nejde von. Avokadil. Super, že ľudia. Vidíme sa v ďalšom videu a čauko, čaute. Čaute, kúpalisko. Prešlo náš limit.